Vyhnanství není odchod. Vyhnanství je, když odchází všechno, v co člověk věřil. Vyhnanství je, když se nemůžeš přiblížit, nemůžeš se dotknout, stát ve dveřích do života a nemoct vejít. Je tu další díl série Programujeme s Yetim, podseria Vakata Slovenska. Nie Vakata Slovenska, ale Vakata Slovensky nejde o žiadne zviera z Austrálie. Toto video natáčam už 7 krát. Vždy urobím nejakú chybu z nepozornosti. Ako level nie je ťažký, ale pomerne dlhý a stačí jedna chyba a idete od začiatku. Tak čaká nás level 3 v kapitole bodkové výrazy. Najskôr si vrátim to rozlíšenia desktopu, pretože v minulé lekcii už som sa dostal až na tento riadok, teda v minulom pokuse, a tam som zabudol tú premennú Toronto vytvoriť. Už som išiel hneď na tento objekt. Takže premenná yes. Hodnotou je primitívna logická hodnota pravda. Riadok 2, premenná Quebec, hodnotou bude referencia na ten objekt. Ten objekt obsahuje vnorený objekt. Najskôr vytvorím ten vnorený objekt. Meno bude Kanada, reťazec Kanada. A druhou vlastnosťou bude sorry. A hodnotou bude hodnota premennej yes, čo je pravda. Primitívna logická hodnota pravda. Vnútorný objekt mám vytvorený, idem vytvoriť ten vonkajší objekt. Môžem použiť skratku O. Prvou vlastnosťou je meno, čo je reťazec Quebec. Druhou vlastnosťou je Putin, čo nie je ruský prezident, ale jedlo v tejto oblasti Kanady. A hodnotou je hodnota premennej yes, čo je pravda. Primitívna logická hodnota pravda. A ešte tu máme tretiu vlastnosť, ktorej hodnotou bude práve ten objekt, odkaz na ten objekt, ktorý sme si vytvorili. Nastav referenciu na objekt. Takže mám vytvorený aj ten vonkajší objekt, takže môžem vytvoriť premennú. Premennú s menom Quebec. A hodnotou je referencia na ten objekt s menom Quebec. Riadok 7. Premenná PVM, čo by malo byť skratka mrakodrapu, myslím, že v Montreali. Je to objekt, ktorý má tiež vnorený objekt. Ten vnorený objekt je hodnotou vlastnosti mesto. Tak začneme tým vnoreným objektom. Vnorený objekt má vlastnosť meno. Hodnotou tej vlastnosti meno je reťazec Montreal. By som mal chybu a robil by som to po 8 raz, čo sa mi nechce. Druhou vlastnosťou je OK. Hodnotou je logická hodnota pravda. A treťou vlastnosťou je mesto. Dúfam, že som na správnom mieste. To musím skontrolovať. Som v tom objekte Montreal. Dobre. City of. A hodnotou bude hodnota premennej Quebec, čo je odkaz na tento objekt. Nastav referenciu. Odkaz na tento objekt. Takže ten vnútorný objekt by som mal mať hotový. Teraz idem na vonkajší objekt.
Vonkajší objekt má vlastnosť meno. Hodnotou je reťazec PVM. Dobre. Druhou vlastnosťou je počasie. Hodnotou je hodnota premennej Quebec, čo je tento odkaz. A v tej hodnote premennej Quebec máme nájsť vlastnosť počasie. Tá vlastnosť tu nie je. Keď nájdeme vlastnosť, tak hodnota bude primitívna hodnota nedefinované. Dobre. A ešte tu máme tretiu vlastnosť mesto. A hodnotou tej vlastnosti je odkaz na tento objekt Montreal. Ten objekt je tu. Takže nastavíme odkaz. Dobre. Tým máme vytvorený aj ten vonkajší objekt, tak môžeme vytvoriť premennú PVM. A hodnotou tej premennej bude odkaz na ten objekt s menom PVM, čo je tento objekt. Super, už by to malo byť ľahšie. Takže máme vytvoriť premennú Bell Center, ktorej hodnotou bude referencia na tento objekt. Začneme vytváraním toho objektu. Ten objekt má vlastnosť mesto. A hodnotou tej vlastnosti je hodnota najskôr premennej PVM, čo je odkaz na tento objekt. A v tej premennej PVM máme nájsť vlastnosť city, čo je odkaz na tento objekt Montreal. Takže city, nastav referenciu, Montreal. Máme to vytvorené ten objekt, takže môžeme vytvoriť premennú. Bell Center. Bell Center. Dobre. Hodnotou bude referencia, odkaz na tento objekt. Super. Môžeme to teraz už oddialiť, aby sme mali miesto. Dám to na tých 150. Tak kde sme skončili? Ideme vytvárať objekt na riadku 15. Ten objekt má vlastnosť Insight. Tu som sa raz pomýlil, keď som vynechal to písmeno S. A hodnotou tej vlastnosti Insight je to, čo nájdeme v premennej PVM. V premennej PVM nájdeme tento objekt a v tom objekte nás zaujíma vlastnosť meno a to je reťazec PVM. Takže primitívna hodnota PVM. Enter. A môžeme vytvoriť tú premennú decode. Tak. A hodnotou tej premennej dekode bude referencia, odkaz na tento objekt. Tak, ideme na riadok 16. Tu je preklep. Tu som váhal, či to mám nahradiť vlastnosťou hokej, ale potom si povedal, že program, ktorý kontroluje správnosť toho, čo píšem, asi bude inteligentný program, ktorý si nájde tie vlastnosti priamo v tom objekte. Nie je to nejako tá kontrola naprogramovaná napevno. Tak najskôr teda vytvorím objekt a dám tam tú vlastnosť hoket, aj keď to malo byť hokej. Hoket. A hodnotou tej vlastnosti je to, čo nájdem v premennej PVM, kde to prvé vyhľadávanie. Tam nájdeme tento objekt. V tom objekte PVM budeme hľadať mesto. To je odkaz na tento objekt. A v tom objekte budeme hľadať hokej. A hokej je pravda. Takže hodnotou bude pravda. Dúfam, že som našiel tú správnu cestu.
Dobre, a tu som raz urobil chybu, že som zabudol vytvoriť premennú Toronto. V Toronte sa hrá hokej, takže premenná Toronto. Hodnotou bude referencia na ten posledný objekt. Tak to je zatiaľ môj rekord. Dúfam, že prežijem aj ten 17. riadok. Vytvorím najskôr objekt. Vlastnosť city of, všetko v poriadku a ideme zisťovať, čo bude hodnotou. Nájdeme si premennú PVM, tá nám ukazuje na tento objekt. V tom objekte potrebujeme nájsť vlastnosť city, to je tu, city ukazuje na tento objekt. A v tom city máme nájsť meno. A meno je Montreal. Takže nastaviť primitívnu hodnotu. Reťazec Montreal. A stlačím, dúfam, Enter a objaví sa modrý kruh. A ešte nie. Ešte musím vytvoriť tú premennú Gatino. Dobre. A hodnotou bude referencia na tento objekt. Uvidím, čo ma čaká tu. No to je kratšie. Takže na riadku 1 mám vytvoriť premennú užívateľ. To bude odkaz na takýto objekt. Takže začíname vytvorením toho objektu. Môžem si to znova vrátiť na 200%, aby to bolo dobre viditeľné aj na tabletoch. Takže objekt ideme vytvoriť. Vlastnosť name. A je to ten Jakub. Nie Jakub, Jano. Celý život som mal presvedčený, že Jack je Jakub, ale je to Jano. A druhou vlastnosťou je mesto. A hodnotou je primitívna hodnota Montreal. Primitívny reťazec. Preto tam musia byť tie úvodzovky. Dobre, objekt mám. Idem vytvoriť premennú užívateľ. A hodnotou bude referencia na tento objekt. Ideme na riadok 2, tam máme ďalší objekt, ale v tom objekte je vnorený objekt. Ten vnorený objekt, to je hodnota tejto vlastnosti adresa. Začneme teda tým vnoreným objektom. A tam máme vlastnosť meno ulice. Street name. A hodnotou bude reťazec Brest. Takže úvodzovky a Elm. Takže ten vnútorný objekt mám vytvorený. Teraz idem vytvárať ten vonkajší. Vonkajší objekt má vlastnosť adresa. Sú tam aj dve D. Dobre, vlastnosť adresa. A hodnotou je referencia na ten objekt, ktorý som si vytvoril tu. Takže mám aj vonkajší objekt, môžem vytvoriť premennú iný užívateľ. Malo by to byť v poriadku. A hodnotou bude referencia na ten objekt s vlastnosťou adresa. Prechádzam na riadok 3. Tam si vytvorím premennú. Takže riadok 3, vytvor premennú N. A hodnotou tej premennej bude to, čo nájdem premennej užívateľ. Tam nachádzam tento objekt a z toho objektu má zaujímavá vlastnosť name. A name je Jano. Takže hodnotou bude primitívny reťazec, takže treba úvodzovky,
Jano, Jack. N-ko by sme mali riadok 4, premenná C. Hodnotou bude to, čo nájdem ako hodnotu premennej užívateľ. Hodnotou je tento objekt, odkaz na tento objekt. A tam má zaujímavá vlastnosť mesto, a to je Montreal. Takže to C bude ako city, N bude ako name. Primitívna hodnota Montreal. Dobre. A teraz ideme vytvoriť poslednú premennú sn. A jej hodnotou bude to, čo je hodnotou premennej iný užívateľ. Hodnotový odkaz na tento objekt. Tam nájdeme adresu. Adresa je odkaz na tento objekt. A tam nájdeme meno ulice. A je to Elm. Takže sn bude v street name meno ulice. Takže reťazec Elm. A enter. Dúfam, že posledný enter. Tak, toto je zaslúžené slovo vakata. Vakata, vakata. Pochopil som to. Majte sa.